Dnes som mala niekoľko stretnutí ohľadom jednorodičovských domácností. To sú tie domácnosti, kde iba jeden živiteľ, bude to matka alebo je to otec a majú deti. A rozprávali sme sa aj o konkrétnych prípadoch. Napríklad zo stredného Slovenska mladý chalan, ktorý strátil svoju ženu, zomrela mu vtedy, keď dojčila ich mladšie dieťa, to znamená, že zostali mu dve maličké deti. Teraz si predstavte, že on má síce prácu, ale nemôže úplne do nej chodiť, pretože dve deti mu zostali mimo zariadenia, mimo škôlky. Pretože nemáme dobudované kapacity v predškolských zariadeniach, v škôlkach. Napriek tomu, že Európska komisia nám poslala milióny eur na to, aby sme to urobili, do dnešného dňa sme to neurobili a doplácajú na to takíto ľudia. Ďalší príbeh. Mladá žena, ktorá má jedno dieťa, samoživiteľka, tiež nemôže ísť pracovať, ona nepracuje vôbec, pretože to dieťa je malé a tiež sa nedostalo do zariadenia, tiež sa nedostalo do škôlky. Ona žije zo 130 eur mesačne. A nie je toho Boha na Slovensku, ktorý by jej pomohol. Ja sa pýtam, ako je to možné v 21. storočí? Ako je možné, že my napriek tomu, že máme plnú skriňu nevyčerpaných eurofondov, nemáme dobudované kapacity v škôlkach? To je moja prvá otázka. Ako je možné, že my do dnešného dňa nemáme zadefinovanú túto zraniteľnú skupinu ľudí, ktorých je na Slovensku veľmi veľa? To sú tisíce ľudí, ktorí takto žijú. To znamená sama matka s deťmi, sám otec s deťmi. Iné členské štáty majú zadefinovanú túto kategóriu, majú tam opatrenia, ktoré sú vyslovene pre nich. Čo sa týka pracovného trhu, napríklad zdieľané pracovné miesta, skrátené úväzky, aby sa tie ženy alebo tí muži ľahšie vracali na ten pracovný trh. My im toto nedokážeme umožniť. A hlavne, my si rodinnú politiku a celkovo podporu rodinnej politiky predstavujeme tak, že sa bude zvyšovať materská alebo o pár centov zvyšovať rodičovský príspevok. Normálne štáty v Európskej únii to robia tak, že budujú služby pre takéto rodiny. To znamená, sa nemôže stať, aby sa dieťa nedostalo do jaslí alebo do škôlky a aby rodič potom nemohol ísť pracovať. Neviem, čo sa na Slovensku musí stať, aby sa toto niekedy zmenilo. Ja v tomto samozrejme nemám žiadne kompetencie, ale veľmi rada by som počula od tých kompetentných, od Krajniaka, alebo teda z ministerstva školstva, ktoré dnes nemá ministra, alebo od Remišovej. Ako je možné, že máme 8 miliard nevyčerpaných peňazí z eurofondov a nemáme dobudované kapacity v škôlkach?